Áno, toto je Ivana Sukeníková a teraz nám povie niečo o previerke spievodopisu, ktorá práve prebehla s Paničkou Raskovou. Ale tak ona nemá právo dávať nám previerku, lebo ona nie je na to prírodopisu, Barčeková, ona nám môže dať previerku. Áno. A radili ste si trošku s vašou ženou Deniskou Močkovou? Ja som od nej všetko odpísala. Všetko ste odpísali? Všetko. 25 rokov, a som vedela jednu, druhú. A to je pravda, že vy ste vlastne ženy a žijete spolu v jednom byte? Áno. A to je pravda, čo sa písal novinár, že vy ste sa vlastne Ivanka iba priženili, aby ste získali... No, my sme slávne, lebo čo sa po nás odpírajú ľudia a toto sa riešilo aj novináčovi. Áno. A je to pravda, čo bolo napísané plus 7 dní, že vy ste sa vlastne oženili iba pre jej peniaze s Deniskou, pretože vlastne Polnošského Ruskova. Plus 7 dní A nie je to pravda. ktorému nikto neveria, nie je to pravda. Ja som sa priženila kvôli láske, nie Kvôli láske. A dokázali ste Deniske Močkovej odpustiť aj aféru s Miškom? Dokázali ste jej odpustiť to, že vás radila s Miškom? Dokázali ste to? Miškom Barniakom? Barniakom? To bola Deniskinka prvá aféra s Mišom. Tak áno, my sme to vysvetlili, Keď pretože, neprerušujte ma, pretože aj ja som mala nejaké aféry, tak sme to tak vysvetlili a všetko je v poriadku. Je to pravda, že ste prichytili Miša a Denisu na kurte, ako robia tam nekalé veci? No áno, hrali tenis. Ale veľmi nekalé. A čo myslíte o Pangrofu? Pangrok? Vy ste tak emo alebo Pangrof? Nie som ani Pangrok. Čo počúvate? Beatles? Ktoré počúvate Big Beat? A folk? Že aj Deniska vám to povedala, že máte počúvať folk. Nie, ja počúvam hip-hop. Ja nepočúvam folk, ani country, ani nič. Áno. A poznáte chlapca menom Tomáš Brinziar? Nie, nepoznám. Nepoznáte takého? Neviete, kto to je? Žiadneho chlapca menom Tomáš Brinziar. A nič ste s ním nemali? Aha, dobre. Nepoznám takého, nepoznám, dobre? A teraz si pýtame Denisy, že či vie povedať, čo je to vlastne emo. Ale my sme naši diváci to chcú vedieť ešte raz. Pretože minulý rok bol vymazaný pre veľa nadávok a veľa erotických scén. Je to vlastne životný štýl a tam sa vlastne ľudia podrežajú žiletkami a tak ďalej. Nie? To je vlastne o čom to je? Ako sa obliekáš, ako žiješ? Vím to obliekaný, tak ale to ma tak bola, tak asi, všetko ma primerane označiť, a ja tak vlastne niekto povie veci, čo počúvam, filmu, nejaké emokor, alebo... Áno, alebo dýchovku, alebo ľudové. A prečo tak veľmi posielate hlasy Martinovi Konradovi do Superstar? Nepusťala hlasy v prvom kole. Bolo to preto, že Ivanka má rada punkrockerov? Nemám rada punkrockerov. Mám rada punkrockerka. Ale... Mne to Superstar páči, Jojko Rakita. Jojko Rakita? On nie je punkrocker. A čo je? Deniska nám povie, čo je Jojko Rakita. Ja to neviem. A čo si myslíte o našom novom sexuálnom diablovi Mačovi? Želnom triku. Matej je podľa mňa veľmi... Áno. To sa nedá vyjadriť, lebo on je dokonalý. On je dokonalý muž? Dokonalý muž. Spráchatý, inteligentný, má veľkú hlavu. Má veľkú hlavu, čo je podľa mňa veľmi sexy. Presne tak. Veľká hlava je... Možno niečo iné má veľké. Keď má veľkú hlavu, tak možno má... Prišiel Tomáš Sombath a teraz nám niečo povie, že čo je to emo. Čo je to vlastne emo? To je vlastne punk rock princess. A je to vlastne o životnom štýle, je to ocitený. Poď. Áno, tu máme citácie. On je... A tak si zarobil peniaze a nevedel, čo s nimi, tak... A čo vám poviete o Sabine Fekečovej, ktorá je trošku odvesky? Mimochodom, Naomi Campbell druhým menom. Naomi je trošku čiernejšia. Naomi je čiernejšia? No
dobre. Ivanka, povedz sa niečo. Ako sa má, kto sa má ako? To? Kto je vás nový frajer momentálne? Môj, to? Alebo preferujete iba Denisa? Čisto iba Denisu? Ale ja nemôžem rozprávať o mojich vzťahoch mimo manžel. To je pravda, že ste vlastne lesbička z jednou z poketu, ktorá má nick, že sexy zituš tam? Nie, som... Trojke som počul, lebo tam nejaká Multica 3, áno. Bisexuálne? Trošku zoofilka, trošku pedofilka, trošku takú... Ivana je viac v jednom balík, vieš, paušal. Každý večer. Včera ste kúpili nové náramky na večer, také dobré. Čo som našla? Že reťazek posteli a takto. Ale že vraj vás radil s Neomi, Tomáš, je to pravda? Tomáš rád čierne riťulky. Podotýkam čierne veľké rysu. Čierne veľké? A poď tam nejaký recept, zombie. Poď mi nejaký recept, aby chlapi mohli mať takého obrovského ako vy. Takú anakonda. A je to pravda, že vlastne Martinej bolo vidieť iba raz, keď sa bol kúpať na Lochteskom jazere a tá príšera tam bola v pôvode? Či to bol vlastne jeho? To není pravda. Boli veľké zátopy a to vieš, Martinko sa vystriekal a celé USA sa vybil, to vieš, v jeseni to takto býva. Martinko nevieš, čo s tým má robiť. Martinko sa vystriekal a boli zátopy. To boli proste mega zátopy, to by normálne plávali. A je to pravda vlastne, že v tom filme Godzilla, že im ušla a Martinko musel chytiť so svojím veľkým, lebo nikto iný ju nedokáza poraziť. To nie je pravda. Že ju vystriekali zo zeme gule. Matej to svojou veľkou hlavou. Čelo mi odrazil. Nabral na čelo. Matej, alias Tatrovka. Matej vydáva nové Tatrovky. Ale teraz sú nové karosérie Tatroviek.